Jaroslav Hargaš je umelec, ktorého očaril Mijavský kraj natoľko, že sa ho rozhodol zvečniť vo svojich vzácnych dielach. Tie mali možnosť návštevníci zhliadnuť na výstave s názvom Chlapec z Mijavy. Sieň kultúrneho domu Samka Dudíka v Mijave hostila začiatkom februára výstavu olejomalieb Jaroslava Hargaša. Všestranne nadaný umelec nevystavoval na tomto mieste po prvýkrát. Výstavu robíme vlastne pánovi Hargašovi po druhýkrát autorskú, ale ešte predtým predchádzali tomu výstavy, kedy vystavoval s ďalšími pánmi, volalo sa to Chlapci z Mijavy a bola to výstava vlastne pána Vdoviaka, pána Pagáčika a pána Hargaša. Malovanie sa stalo pre autora veľkou láskou a koníčkom, ktorému sa venuje každý deň. Mám suseda na Kopaniciach, Jana Kavického, ktorý tiež maluje obrazy a od toho som tak prikúkala. Začínal s malovaním a chodil som aj tu, to vtedy v ľudovej škole umenia. Malovanie sa stalo pre autora veľkou láskou a koníčkom, ktorému sa venuje každý deň. Hlavne sa venujem malovaniu tu, Mijavských kopaniec, chalúpok, dvorov, zátiši, krajine, stromom, ale aj kvetom a občas aj ten portrét spravím. Námety folklórne. Nakoľko Jara poznám, tak veľmi rada si pozriem jeho výstavu. On je všestranný umelec a je výborný spevák, je výborný maliar. Jeho obrazy sú úžasné. No, veľmi krásne, úplne každý jeden obraz, úplne nádherný. Táto výstava je úplne úžasná, prekvapilo ma to. My sme tu prišli z Prašníka a je to strašne dobré, že tento maliar zachytáva tie staré domy a bude to vlastne pre ďalšie pokolenie, ktoré už ani sa im nebude snívať, že takéto niečo existovalo, také krásne domy a vôbec aj to vnútro a tie zátišia, no je to prekrásne, na mňa to robí ohromný dojem. Netreba hľadať žiadného svetového kumštíra, ktorý by bol kúsok ovplyvnil. To nie je ani František Kupka, to nie je ani Max Ernst, ani Picabi. Proste svetovo to nemá nič spoločného. To je regionálny maliar, ktorý si maluje zo srdca. Jednotlivé scenérie či portréty pod jeho rukami doslova a do písmena ožívajú. V pôvodnej zbierke pribúdajú stále nové a nové obrazy. Môj autoportrét, môj pradedo a moja babička, to sú také najnovšie veci, čo som maloval. Obrazy Jaroslava Hargaša sú výnimočné najmä vďaka tomu, že autor do nich vkladá kus svojho srdca a lásky k rodnému kraju. Jeho diela sú skutočným kultúrnym dedičstvom a odkazom pre ďalšie generácie. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.